Takže čusák, zdraví vás Maňák a... Áno, to bol MC-man. Ale ja tu dneska budem viac menej sám, lebo si ukážeme tutoriál, ako stiahnuť Optifine do Minecraftu. Takže ideme na to. Takže ako prvé si nahodíte nejakú stránku optifine.net, to bude v popisku, keby niečo. No a dáte Enter. Áno, Enter. Tu vás to hodí na Optifine stránku a dáte... To je jedno, ja dám druhé. Áno. Vás to prehodí na Adfly, alebo až také, neviem. A teraz zase dáme na to zase na tejto stránke a dáme to zase preč. Odísť z tejto stránky a dáme to zase. A teraz už to pôjde. Takže. Mám otázku a myslím to vážně. Kolik peněz byste rádi viděli? Tak. A dáte skip. Áno. Hodí vás to tu na Optifine a dáte iba dolant Optifine 1.8.8 AX. Tak. No teraz sa vám to stiahne 4, 2, 1. Tak teraz si to hodíte iba na pracovnú plochu, hoci kde ja to dám napríklad tu a Google môžete zavrieť. Otvoríte si to. Počkajte. Dáte install. A OK. Tak a už to vlastne máte v Minecrafte. A... Dobre, takže som tu, zapol som si Minecraft a dám play. A môžete vidieť, že tu už máte nastavený Optifine. Keby ste tam nedali, tak dáte edit profil. A tu si to proste nájdete, máte to niekde tu pri 1.8 a dáte Optifine HDU F3. Teraz si dáte save profil a zapnite si Minecraft. Dobre, takže som tu, zapol sa Minecraft. A teraz si dáte single player. Počkajte. No, hociaký svet. Počkajte zase. A no, ja tu mám takýto svet. Aj so kom. Tu už Optifine je. Máme to nastavené na CTRL. Môžete vidieť, Optifine vám to krásne približuje a dáva vám to aj taký FPS boost. Môžete vidieť vľavo hore. A toto sa približuje. Tam máte 45 fps, aj keď natáčate proste stále. A keď nenatáčate takých 60 a viac. Takže ináč, keď si to chcete predstaviť, dáte Opticians, Controls a tu si nájdete Zoom. Tu si to proste môžete predstaviť, dáte toto a čo vám vyhovuje, ako my si dávame CTRL, dáte done a môžete vidieť, že to máte. Áno. Teraz je to vidno ako dve. No dobre, tak ja sa s vami asi pre tento diel rozlúčim, ináč som Alex, ale to preto, lebo som na MC-manovom počítači a on ešte skin nemá, lebo sa niečo okolo toho vybavuje. No a ja s vami lúčim, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak nie, dajte dislike a napíšte, prečo sa vám nepáčilo, a to aj u toho prvého, no, že keď sa vám páčilo, napíšte prečo, alebo tak nejak. No určite nás poteší hociaký koment, odber a teda. Máme aj sociálne siete, ktoré sú v popisku. No a ja sa s vami lúčim a čusák!